Dobre, dneska balíme objednávku číslo 20979, kde sme mali tento krásny smajlík. Není tu bordel, ja tu mám len organizovaný chaos, hej? To ešte upraceme. No, ale poďme na tú objednávku. V objednávke si teda vybral tento klasický Gundam RX-782, hej, Beyond Global, toto je veľmi nádherný model, hlavne pre tých ľudí, čo majú radi originál. A k tomu si ešte vybral tento čierny action base, aby si ho vedel pekne vystaviť, hej. Tieto action basey sú naozaj fajn a naozaj to vášmu modelu, keď chcete, aby mal takú pózu, že lieta, alebo niečo, dosť to pomáha, hej. A keďže sme si to vybrali do videa a dal si taký pekný smajlik, tak ti posielame, nám konečne došli nálepky, tak ti pošleme z každej jednej nálepky zatiaľ k tebe, hej. On sa zasa zasekol z rozprávaní, nevadí. Moja najobľúbenejšia je táto nálepka Dobre. Tak teda, vidíme sa v ďalšom videu.